Pochválený Ježiš Kristus. Na veky amen. Všetkých vás vítam a zo srdca pozdravujem, drahí bratia a sestry, na začiatku tejto tohoročnej púte po stopách Božieho služobníka Titusa Zemana. Prichádzame do Božieho chrámu, aby sme najskôr poďakovali Pánu Bohu a poprosili ho o požehnanie na cestu, aby sme sa pomodlili nad ostatkami Božieho služobníka Titusa Zemana. Chceme v tejto chvíli prosiť o Tvoje požehnanie, o ochranu na ceste a o to, aby sme sa čo najviac obohatili na tejto púti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tešíš sa, že ideme na púť? Áno. A budeš ministrovať? Áno. Výborne. Dobre. Dobrý deň. Tešíme sa. Ja som nebol No? Ja som nebol nikdy tam. Že tam nikdy nebol. Ešte. Veď, preto ideme. Dobre, a budeme vidieť aj Svätého Otca, budeme vidieť turínske plátno. Dúfam. Jej. Však Už zajtra večer turínske plátno. Každý deň sa za to modlil. Veľmi dobre. Cieľom tejto púte je znovu si pripomenúť hrdinský život a utrpenie Božieho služobníka Titusa Zemana, rozvíjať úctu k nemu a rozvíjať takú opravdivú túžbu po blahorečení. Teda potom, aby to, čo sme my z našej strany ukončili odovzdaním pozícia, aby to malo pozitívne a rýchle pokračovanie vo Vatikáne, aby sme sa čím skôr mohli tešiť z toho, že bude Boží služobník Titus Zeman povýšený na oltár a budeme ho môcť uctievať ako blahoslaveného. To by som vás chcel prijať do klubu Titusa Zemana a jeho ctiteľov. O chvíľočku vám rozdáme dresy klubové, aby sme si vás poznali potom, aby ste sa nám nemohli tak ľahko stratiť. Tak táto svätá omša nech poslúži na tieto dva ciele. Prvý cieľ je, aby sme sa stali mužmi a ženami nových, správnejších, Pánu Bohu bližších riešení. A po druhé, aby sme otvorili svoje srdce a nechali zrealizovať v našom živote Boží plán. Ďakujem pekne, Jurko, ďakujem. Som veľmi šťastný, že si tu. Dobre. Dáš tatínkovi a s tatínkom poskladáte spolu, dobre? Takýto putnický zájazd bol vlastne zorganizovaný 5. krát. Prvýkrát sme išli v roku 2007. Ale ja osobne som túto púť išiel už 10 krát. Prvýkrát v roku 2005, keď sme sa dohodli s dvomi Salesiánmi, že si to prejdeme takým spôsobom, akým to išiel on. Aj spôsob dopravy sme kopírovali, aj trasu.
prvej skupiny. Ešte aj dátum sme presne vyrážali v ten istý deň. A keď som o tejto našej pešej puti rozprával, poviem, tej staršej generácii, skôr narodenej, tak prejavili záujem, že aj oni by išli. Len keď som si uvedomil, že tá fyzická námaha je trošku väčšia, tá staršia generácia by to mala problémy zvládnuť, tak sme potom začali organizovať vlastne putnické zájazdy. Očakávania sú v prvom rade, keďže ideme ako spoločenstvo, že vytvoríme spoločenstvo lásky a jednoty, lebo tam, kde v spoločenstve je skutočná láska a jednota, tam môžeme očakávať Božie požehnanie. Pán Boh takúto rodinu požehnáva a kde budeme spolu jednomyselne prosiť a určite bude Otca Nebeského prosiť Pán Ježiš spolu s nami, tam budeme vypočutí a tá naša túžba, aby sme mohli sa tešiť z Božieho požehnania a z toho, že budeme mať patróna nových povolaní a patróna nových riešení, že táto túžba bude splnená. Chceli sme využiť to, že teraz máme také tie jubileá, 200 výročie Dona Boska, 100 výročie teda Dona Titusa Zemana. A náhodou sa nám to tak naskytlo, tak vlastne využili sme túto príležitosť. No a samozrejme ide aj o tie duchovné zážitky. Inšpirovalo nás to hlavne, že tam bude pápež František. Preto jedno z druhým, to je také. Jedno z druhým. Aj sme už boli v roku 2009 na tejto púti, kde sme teda išli po stopách Titusa Zemana, tak sme si to chceli zopakovať, hlavne teraz v tomto roku, keď je 100 výročie narodenia Titusa Zemana a 200 výročia od narodenia Dona Boska. Idem tam odniesť všetkých v mojom srdci, čo prosiť za milosti, aby dostali tiež tú odvahu nájsť svoje povolanie, lebo mám deti vlastne v tom veku, kedy sa to povolanie vlastne hľadá a buduje. Sme trošku unavení ako po kratšom spánku, ale napriek tomu každý sústredene počúva to, čo hovoríme a každý má záujem sa zapojiť do tej spoločnej modlitby a do toho spoločného úsilia, aby táto púť bola naozaj pre všetkých veľkým obohatením a veľkým prínosom. Don Bosco, rovnako Titus Zeman a rovnako stovky a tisíce Salesiánov vo svete pracujú práve na tom, aby mladým ukázali túto skutočnosť. Boh ti dal život a ponúka ti úžasný projekt, aby tvoj život bol plnohodnotný. Titus Zeman je takým vzorom pre nás aj pre dnešnú dobu tej svojej horlivosti, obetavosti, teda že neváhal. Podujal sa na to, aby tí, ktorí chceli byť kňazmi, aby mohli byť kňazmi. Mal jeden taký pekný výrok, čo stojí môj život, keď teda namiesto neho bude viacero kňazov, alebo aspoň jeden kňaz za ním, čo príde. Mňa takým vzorom naozaj, že dá sa aj v takých najťažších podmienkach byť verný Bohu, aj keď naozaj ide až o život. Dokázal odpustiť tým, ktorí ho mučili, že necítil v sebe tú nenávisť, tú zlobu a to je vlastne, by som povedal, už také Božie, už takú silu potreboval Ducha Svätého, že vedel v sebe tú nejakú tú, zlobu potlačiť a odpustil tým, ktorí ho vlastne akože mučili a robili mu zle. Vystúpime z autobusu, zájdeme do
kostola, pomodlíme sa a vrátime sa naspäť. Lístek na turínske plátno. Ja si myslím, drahí bratia a sestry, drahí priatelia, že by sme mali najskôr poďakovať Panne Márii za to, že nás ochraňovala na ceste, že sme po tejto ceste mohli prísť sem na Valdoko a prosím vás, aby sme prežili tieto chvíle naplno. A aby sme získali tie milosti, ktoré nám Pán od večnosti pripravil pre túto púť. Keď idem túto púť, tak vždy sa nejakým spôsobom s ním stotožňujem. Pociťujem tú námahu, ktorú museli pociťovať aj oni, ktorých prevádzal, a hlavne on, ktorý trikrát, aj keď tretíkrát sa mu nepodarilo dokončiť ten prechod. My nepociťujeme to psychické napätie, ktoré pociťovali oni, lebo v podstate teraz je iná politická klíma, a nemusíme sa báť, že by niekto spoza stromu vyskočil so samopalom a prípadne začal nestrieľať na nás aj bez výstrahy. Ale tým sa mu snažím akoby priblížiť. Znovu sa s ním ako spätne spojiť, lebo tým, že bol mojím otcom, ja som bol jeho birmovným synom, tak sme sa stretávali a ako každému človeku chýba ako blízky človek. Takže na týchto cestách sa s ním snažím akoby rozprávať a stretávať. Toto je pútnické miesto, volá sa Colle Don Bosco, je to približne 50 km od Turína a je to na tom mieste, kde je rodný domček, v ktorom býval Janko s mamou Margitou a s dvomi bratmi Antonom a Jozefom. Presunieme sa popri mame Margite, pri ktorej by sme sa potom, keď sa budeme vracať a už budeme všetci, odfotili. Ako vidíte, Pán Boh to tak zariadil, že akurát je domček prázdny, takže môžeme pokojne si pozrieť fotografie, ktoré sú tu. Pozitívna odpoveď na povolanie priniesla obrovské dielo, ktoré je vo svete, a to je salesiánske dielo. Tu na poschodí uvidíte jednotlivých hlavných predstavených salesiánskej kongregácie. On bol ako zakladateľ teda prvý. No a tu je posledný teraz, áno, Ángel Fernández Artime, prvý hlavný predstavený, ktorý išiel na kongregáciu odovzdať pozíciu. Ja by som chcel veľké úsilie vynaložiť práve potom, keď náš drahý Boží služobník Titus Zeman bude pozdvihnutý na oltár a keď bude patronom povolaní, tak by som chcel vynaložiť velikánske úsilie práve preto, aby sme mladých ľudí učili počúvať, registrovať impulzy, ktoré prichádzajú z rôznych strán. Do tohto kostola chodili 3 mamy 3 svätých, svätého Jána Boska, mama Margita, áno, svätého Jozefa Kafasa a svätého Dominika Sávia. Nechám celkom tichý priestor, ani vy sa medzi sebou nerozprávajte v kostole a poproste tak trošičku aj na príhovor tých 3 svätých, ktorých mamičky som spomínal, aby ste vedeli 100% splniť vašu úlohu. Toto je všetko moje ľudia. No som veľmi rád, že som tu a možno
budeme na budúce. Uvidíme. Vlastne pán Boh bol prvý, čo ti dovolil ministrovať, že? No. No, tak to bolo u neho. On bol potom taký smutný, že doma, keď nemohol ministrovať, máme schodíky a je to dosť problematické, sa tam akože trošku okolo oltára, tak bol taký smutný, že ako doma nemôže a u babi ho môže ministrovať, v Ríme ministroval, Maďarsku ministroval, a doma všade. A tuto. Ale už sa to, už pán farár ti dovolil, tak vždycky povie po svätej omši. No, ďalšiu omšu sme odslúžili. Také krásne je, že keď sa Jurko za niečo modlí, alebo tak spoločne sa modlíme s Jurkom za niečo, pán Boh nám to tak nejako splní alebo dá a to je úplne úžasné. Že naozaj tá čistá duša, keď vie, že pán Boh splní. A Jurko, potom keď povieme, že že fajn, že pán Boh teda nám pomohol, sa to stalo. A Jurko, však ja mám kontakty hore, nie? No. Tak preto je to fajn. Rád neľúbim nám si rozsvetným očom. Budem mať oblečené titusovské trička. Už aby som sa ráno zobudil do Bonzdravy. Aby som prišiel na Trnavs. Na Ojčeka si spomínam veľmi rada, pretože prišiel v 64. Ja som v tom roku maturovala. A prvý deň po maturitnej skúške moja mamina spravila takú večeru aj pre mojich spolužiakov a Ojček došiel medzi nás. A to bolo vlastne 3 mesiace potom, jak prišiel z väzenia. Tak to bolo niečo úžasné. Proste to sa nedá ani popísať. Bol ľudský, priateľský, ale bol aj veselý. Vedel žartovať, vedel aj veľmi pekne spievať. Bol proste, je možno označený ako človek s veľkým čo. Rozdával sa, nebral ohľad na to, či z toho niečo bude mať. Neočakával, že mu niekto niečo vráti. On proste chcel dávať a takto sa rozdával. A najkrajšie, čo mohlo byť, tak bol 23. november 1968. Ten deň ma Ojček sobášil. A na ten deň sa zabudnúť nedá. To bolo niečo tak úžasné. Proste to, keď ho človek videl, tak srdciečko mu podskočilo. Verím, že sa nám podarí priblížiť, tak aby sme nemuseli veľa ísť pešo, hoci tá prechádzka teraz, tá ranná prechádzka bude len dobrá, že nebudeme stáť na mieste. Počkaj moment. Vieš čo, asi áno. Asi áno.
Dobre. Il Papa è proprio qui ed è entrato in piazza Maria Ausiliatrice! Sa hovorí, že lepšie raz vidieť ako trikrát počuť. Škoda, tento rok sme mali taký unaháňaný ten putnický zájazd. To bolo prvýkrát, lebo sme to podmenili vlastne tej návšteve toho svätého Otca. Ale toto je vyslovene o Ojčekovi. Vyslovene o Ojčekovi, že fakt, čo spravil pre tých Salesiánov, že aby tí chlapci proste nezostali v tom našom Československu bez toho, že by sa z nich stali kňazi. Výborne, kontaktuje Majlovi, dobre, fantázia, no, tam sa mi páči, dobre môj. Eutanáziu nie, aj keď máme dve postihnuté deti, ja by som to nikdy nespravila. Sú to tiež ľudia, majú svoje túžby, svoje záujmy, svoje záľuby. Ja mám taký pocit, ako keby nám Pán Boh prepožičal dvoch anielov, oni sú strašne zlatí. Veľa milosti cez nich čerpame, takže je to aj také krásne. Je to ťažké, krásne, aj zábavné a neviem, takto smeluje našu rodinu. Každým tým ďalším zájazdom je to oveľa intenzívnejšie, oveľa mocnejšie. Myslím si, že naozaj Titusko, ako familiárne voláme, požehnáva nás. Nevedeli sme, že ako sa dostaneme vôbec na to námestie, keď sme zbadali ten príval ľudí. A jak som si dávala to tričko jedno na druhé, tak som sa pozrela na obrázok Dona Titusa a hovorím, tak Don Titus, urob zázrak, aby sme videli pápeža aspoň raz blízka. Veľmi nás oslovilo prijatie a vlastne také vyžarovanie celej skupiny ako takej. Dona Titusa som poznala iba tak trošku z čítania. A keď som prišla sem, tak som spoznala jeho blízku rodinu, tú jeho netierku Danielku, tých jeho synovcov a tie rozhovory s nimi a tie Jožkové kázne a príhovory boli pre mňa veľkým poznaním Dona Titusa, tak sa pred ním skláňame, že fakt to bol výnimočný človek. O ňom som počul tú myšlienku, že existujú aj iné riešenia. To znamená, že keď je nejaký problém, takže máme sa pozerať iba na ten problém, ale máme hľadiť hlavne na to, ako ten problém vyriešiť. A ak je nejaké riešenie, ktoré nie je úplne v poriadku, tak máme nájsť iné. Don Bosco ma oslovil, keďže teraz som začala pracovať v materskej škole, takže od neho som si chcela práve od Dona Boska vyprosiť jeho výchovný štýl, akým on pôsobil na mládež a na deti. Keď som dostala tú prvú informáciu o Titusovi Zemanovi, akorát sme sa modlili za uzdravenie môjho manžela, ja, aj moje deti, aj pokrvná, aj duchovná rodina. A prosili sme o príhovor aj Dona Titusa Zemana. Božia vôľa bola však taká, že manžel zomrel a pri tomto putovaní teraz som si uvedomila, keď som hlbšie spoznávala život Titusa Zemana, že veď nasledovanie Krista je utrpenie a kríž a vlastne toto som už toľkokrát počula, ale notoricky to zabudám. My sme skončili s tým, že by som chcel úprimne poďakovať tým, ktorí sa zaslúžili o tento pútnický zájazd. Chcel by som poďakovať teda Danielke, ako som už hovoril, za jej prácu, prípravy a tak ďalej. Aj za to teda, že sa snaží naozaj urobiť maximum preto, aby sme pokročili. Michalovi by som chcel poďakovať aj za tie trička, to obeta, keď to berieme. Takže tri zdravasy, ktoré sa pomodlíme za nich, aby Pán Boh veľmi požehnal a odmenil za každú námahu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého.